Dobrý deň, hlásim sa vám z Brestovanskej zábavy a prinášame vám prvý outfitček. Tuto vedľa nás je Jožko. Jožko, predstav sa. Ja som Jožko. On je Jožko. A som z Brestovan. Áno, on je z Brestovan. Dobre, dobre, ďakujeme. Od outfitček, čo máš na sebe oblečený? Prestúpime k druhému bodu. Čo máš na sebe, Jožko? Mám tričko. Jaké? Tričko? Z ružičku. Značka, koľko stálo? Nevím. Značka, zahajím, 1500? Nevím. Čo máš tuto na krku? Od babky máš? Áno. Fakt? A čo znamená ten bicykel? Nem skrývaj, ukáž. Nem, ty si z Maďarska? Áno, ja som z Maďarska. Kolašovár, kapusta, paprika, žijem o čom rôzke by, to nemá neodnosť. Jegoš Morvedec, Jožko Morvedec, a pusti, bojova nebetu, Jožko, ten Morvedec. Teď môj oberek tiež, môj Jožko. Jožko nemá rád Maďarov. Tuto máme nového hostia, ako sa voláte? Samuel. Samuela. Samuel, povedz nám niečo o sebe. Som kokot. Dobre. Rád chodím na zábavy. Dobre. A rád sa opijam. Veľmi dobre, Samuel je správny človek. Teraz prejdeme k druhej časti. Rád kurvy! Teraz prejdeme k druhej časti. Samuel, povedz, čo máš na sebe. Chytný. Chytný. Chytnú mikinu z rezervedu. Za koľko? Na zaujímajú ceny. 500 euro. Brutál! To je pravý bronz. Dále, pokračujeme. Čo máš za tričko? Mám horčicové tričko, áno. Stojí za 2 eurá. Čo? Ale to Rakúska, to Rakúska. Koko, dá, dobre, z Rakúska. A teraz na nohy ideme. Nohy najdôležitejšie. Ty kokot, vidíš to? Čo to je? Fejkové adidasy z kúrečka. Donesla mi dneska krsná. Chápeš to? Chápeš, ďakujeme krsné, ďakujeme krsné. A posledná časť, toto máš, aké krásne tepláky, aké povedz. Tepláky, ale asi tie z rezervedu. Áno. Semeno tvoje? Už to není. Nevadí. A koľko stáli? Koľko stáli? Tipujem 20 eur. Dostal som ich. Dobre, dobre. Máš ešte niečo, čo by si nám chcel povedať? Čím by si sa nám chcel zveriť? No, išiel som sem spontánne, ne tak blízko, kurva. Išiel som sem spontánne, áno. Došiel som sem a je to tu popiči. Sme v Brestovanoch. Sme v Brestovanoch. A hlásime sa z tretieho outfitu. Mám tu so sebou nášho špeciálneho hostia Lukáša. Lukáš, predstav sa. Lukáš, ešte niečo o sebe povedz, Lukáš. Nech sa mi. Dobre, nechce sa mu, nevadí, aj taký sú. Takže, teraz by nás veľmi zaujímalo všetkých, Lukáš, čo to máš na sebe? Na sebe tričko a košelu a tak. Veľmi dobre, môžeš nám povedať niečo viacej o tejto košele a o tričku? Že čierno, oné, modrá a čierne tričko. A odkiaľ ich máš? Toto? Akože Asos. Za to vyšla tá košela. Potrebujeme ceny. Áno, 35 eur. Čo? A to tričko? 20 eur. No, presuneme sa na nohy. Čo máš na nohách? Ty rozgajdané vansy. Rozjebané vansy. To je bomba. 35 eur. To je bomba. A nohavice? 20. Aké trenky na sebe? Trenky mám na sebe, že za 20 eur. Trenky, kurva! Bleskám! Čo? Bleskám trenky. Čo? Bleskám trenky ste mi dať. Na video. Tento má zasadané nálež. Budy, nečo. Ježia, že to sú slepí, more, to sú trenky. Nemám Kelviny a žiadne. Ja hovorím, že slepí som chcel byť, kurva. Ale ja nemám slepí. Tvoni. To je bomba. To je prosím ťa. Nem. Môžem s tebou urobiť afiček? Nie. Potom si tam baterku na chvíľu. Prosím. Praví ti to radosť? Áno. Dobre. Dobrý večer, vítajte. Sme Brestovano. A našli sme tu nového hostia pre náš outfitček. Vedľa mňa stojí Simona. Simona, predstav sa. Ja som Simona Lovanská. Môže byť?
Predstav sa, povedz nám niečo o sebe, čo sú tvoje záľuby, čo rada robíš? Však povedz ty. Ty povedz. Ty povedz. My sme spolužiaci, prosím, pekne. Hoci áno, hoci áno. A toto je moje ešte, aby ste vedeli. Áno, áno, nabušený, nabušený, ukáž, ukáž, fajnovka, fajnovka. Nedej sa nám na chlapci, hej. Asi toľko k predstavovaniu, môžeme prestúpiť k oblečeniu, to nás zaujíma. Čo máš na sebe? Čo máš na sebe? Ježiši Maria, to aká chobotnica ta napadla? Prepána, počujeme. Čo máš na sebe? Fakt nás tu zaujíma. Čo máš na sebe? Ceny, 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 ceny. Čo? Do krku. Čo sme dostaneš? Čo? Ebolu. Nebola, ebola, ebola. Nebola, ebola. Mala bola. No ceny, koľko ťa vyšiel tento ozit? Povedz pekne, kus po kusku nám povedz. Ozaj? Vážne, vážne nás to zaujíma. No, no, no. Začíname. No musíš povedať, koľko ťa vyšiel toto. Krásne. Bodičko, bodičko, je to bodičko? Nie je to bodičko? Čo to je? Tričko je to iba také. Veľmi dobre, krásne tričko. Koľko ťa vyšiel tričko? Odtiaľ je, koľko ťa vyšlo? To je Versace. To je Versace? Samozrejme. A koľko ťa to vyšlo? Neviem, 250. 8 výplat, jasné. Jasné. A čo tak tá bunda, riflovi? Ne, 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 si preskočil niečo. Implantáty. Koľko stáli? Vlastne áno. Koľko ťa vyšli implantáty? Poď. No koľko ťa to vyšlo? To bol sponzorský dar. Petržlenov 100 eur. 3800 eur za Petržlenov 100 eur. Za všetky tieto Petržlenov. Dobre, ale ešte... Vážnej, dobre, vážnej, dobre. Kapeš toľko Petržlenov. Toto sa robí cudzí majetok, znehodnotenie cudzieho majetku je hodnotené sadzbou 100 eur za jeden zničený Petržlenov. Koľko sme zničili? 38 Petržlenov sme zničili, to je 3800 eur. 3820 ešte 20 eur za opilosť na verejnosti. Koľko si ich tu pokazila? Koľko? 6, okolo 30. Čo tvojho majetku si znehodnotila? Povedz, koľko? Koľko? Okolo 30. Okolo 30 Petržlenov. Takže to máme 1, 2, 3. Pán policajn, povedzte. Hej, ale fakt, toto je blízko k obťažovaniu. Alebo si láhne to a všetko bude okresť sebe. Vážne. Prídeš si ho na Facebooku, som Adrian Jobek. Adrian Jobek.